Taká jedna veľká pere, to tam robí, taký zešup dole, ale to sme tam v poleju si ostali vkáť. Ejo, tu je zbytočne. Tým je veľmi zbytočne robili. Tam až také ostré kamene, že tam vyskovať to s ostrovným silom. Ej, ako keď by bolo tých 15 centí vyššie, tak by sme to išli, ale by sme tam nezastavovali len. Začali ten začiatok, keď nám to tak vyšlo. Nie, práve že to neviem čo to je, lebo z toho sa takto zroli to blato, čo tam bolo hore. Aha. Tak to je také, aj musím zistiť čo to je. Padlo od nás, a už je. Dobre, a dopredu. Teraz bude musieť ísť pod tie stromy, bohužiaľ nič nám neostáva. Thank you.
ešte nevidel. Ako by si prirovnal tú jazdu k manželstvu? To je niečo proti manželstvu, to je pokojná jazda. Čo máš? Trampolína, čo je?
Čiže aký dlhý úsek na svetia? Tak, tu sme dole, cca 15-20 minút. Dobro, že si padlo. Zaberáme, hop.
riskovať tej tíšine, dobre? Tuto, ja? Áno, tak zaberáme dopredu. Teplo. Už sa cítiš byť rozlúčený, alebo ešte stále nie.